Ja dneska vás vítam u nového videa, rozhodne, tak tu tešíme Minecraft aj s mojím kamošom Gabody. Čaute, ja som Gabody, už rozprávam normálne, som si on dal trošku operáciu na môj hlas. Aha, no a ideme majnovať, tak krásne. A teraz mám iný hlas, lebo hen ten hlas bol fakt. A môžem rozprávať tiež. Aj Gabodinsko, pravda. Môžem aj tak hovoriť, ale tak to budem hovoriť. Kamu, štrás, storček, čo ti dáva, kamu? Ja som povedal, že... Aha, lebo som ich uvaril. Aha, díky. Ježiš, ja som vôbec neviem, kde som. Tak dám som trošku. Tak už vím, kde som. Už víš, kde to je. No, dúfam, či nájdem ľudia nejaké diamanty aj. By som sa dostiesil. No toto je tvoj dom, mimochodom. Ja budem mať hore dom. No počkaj, ale toto nie je môj dom, to je môj mine, lidi. Han, si nepredstavujete, pravda, hadry. Ty Gabody, ježišimária, si to mylím. Klopkáš? To nebojte sa, to Gabody klopká, ideme. Tak sa krásne. No, Dorinsky, kde je východ? Hore. Kde je? Ja aj tu? A to je môj šestký dom? No, je tu víčka. Je tu víčka? Tak... To musíme zabiť spolu. Kamo, tak berem meč. OK? No, poďme. Ideme to zabiť, kamo. Počkaj, dve víčky. Áno, dve víčky, kamo. Ona sa nedá hitnúť. Ja som ju skúsil hitnúť. Kamo, dá, hej, ale aj poison do ryti. Ne, ide po mne s poisonom, kamo. Po mne s poisonom. Kamo? Aha. Však není ju vidieť. Ježiši, Mari, ona išla vedľa mňa. Kamo, tu sú veci, kamo. Ja prečo? Asi som umrel. Ale jak? Ja ešte žijem. Fú, to hele, ja to nevidím. Až teraz to zabralo. Ale čo? Aha, ja sa hýbem. Pod kamo, ale ja ťa nevidím. Kamo? Kamo, kde si? Kamo, kurňa! Nepovedal som nadávku, vidíte, pravda. Pomoc! Dorici! Mňa to tu hituje! Pomoc! Aha, ja som tuná. Kamo, ja ťa nevidím. Si duch, alebo čo? Asi. Kamo, ne, pomoc. Ale, ono mi to uberá hapka. Nie? Až teraz som umrel. No? Čo? Tu drží mŕtvy Gabody. Čau. Gabody, tak ideme ho pochovať. To čo je za lag? Kamo, ideme ho pochovať. Ideme ho asi ľudia aha, pochovať. Aha, lebo nemám internet. Gabody. No, leží tu na mŕtvy Gabody. No, Gabody. Neviem, jaký lag sa stal. Á, už zmizol aj. Už mi ro... Ahoj, dodíček. Ahoj, doga. Ká, jaký si krásny. Čum. Á, Gabody. Vidím ťa. Jaký krásny. To je psíček. Ahoj. No, si krásny, veľmi. Pravda. No, čo? Čo čumíš na mňa tak, jak debil? Vidíš ma? Som tu, ne? Žáv, a kde máš svoje veci, ty debil? No, konečne. Si ich zobral? Ne. Niektoré veci si... Ty vole, že ten pavúk ma ide zabiť, kamo. No, na ktoré veci... Ne, nezobral, hej? Zobral, hej, áno, tu máš. Zobral, ty neviem. Tu máš. Hej, daj mi všetky mesa. Všetky mesa? Čiže však tu máš jedno, hej. Hej. Ty si nemal 5 stejkov? Mal. No, dobre, dám ti... zo pár takto stejky, čo mi zostal jeden, tak to si robí zo mňa prdel, okej? Okay? Ja ti dám potom 2. Tak, dobre, mám 2, hej. No ľudia, ideme, on je takto krásne. A tento psíček, toho si potrebujeme okočiť, nemáš koho s náhodou? Tak dobre, poďme zohnať do ryti. Ty vole, to čo je za hru? Poď, ideš so mňou. Čo sa deje? Nejde mi piknúť, on. Zobra toto. Ja už ide, kámo, toto čo je za hru? Toto je nejaká herobrajnová hra. No mi nejde on. No ale hlavne ma nehytne, lebo mám pol jedného hápka. Bo toto je nejaké zalagované, táto hra, pravda. Uh-huh. Gabody. Kámo. Lebo ja nemám internet. Ha, hej.
Kamo zabiť toho zombika? Ja ho neviem hitnúť. Čo? Aha. Čo? Už teraz, kamo. What? Toto je divné. A to je divný svet, pravda, kamo. To ja viem, čo sa stalo s týmto svetom, ako? A vidím ovcu pre teba. Kde? Tu. Aha, vidím, kamo, díky. Počkaj, poď sem. Hlavne sa nemôžem hitnúť, kamo. Ježiš, to je zombík! Kámo! Vypadne od toho. Čau. Ale on je nejaký zalagovaný, vidíš? Kámo, čo, čo je? Zálega? Aha, neviem hitnúť jeho. A? A už si ho hitol, kámo? Yeah. Zabil si ho? Ne, nezabil si toho smrada malého. Poď sem, ty parchant. Nejde. Čo sa zdejú? Aha, mám 25. Málo baceric, tak preto asi, ne? Mhm. No, počkaj, tento svet je aj tak stále divný, pravda. Ale aj mne to laguje. A čo, napríklad, ja idem takto krásne a mne to začalo lagovať. Radšej ideme niekam inam, lebo tu na není intern. Kamu, ne, buďme toto, rozumne. Máš aj výhľad do neho. Kde je tu zastrčka? Zastrčka, no. Tak, ja budem zatiaľ pážiť ľudia. Baradu nubajlo, nubajlo, po, po, no. Kámo, ja si už nejdem hrať. OK, tak na dnes skončíme. Čau, ti dajte like pre, rozhodne aj pre Gabodyho. Tati! No, to otoč sa do kamery, Gabody. Otoč sa. No a povedz, že čau, ti dajte like. Čau, ľudia, dajte like a odber a vidíme sa v ďalšom videu. Rozhodne koment, odber a čau, ti vidíme sa v ďalšom videu. Kde si? Čus!